Takže vítajte u tohto videa z hry Minecraft Pocket Edition a zo servera Skywars. A začala sa nám už hra, tak môžeme na ňu sa pustiť. Tak, ešte nejaké čestky, táto. Zoberieme si veci. Ešte hen tu hore som si nevšimol až teraz. Tak, mesíčko si zoberiem, aj toto opečené. Tak, dám si brnenie. Idem sa dať na ďalší ostrov, na ktorom nikto není. Ježiši, skoro ma zhodil. Fú, to bola aké tesnotka. Nejak si to nevyšlo, chlapče. Zoberiem si kamenný meč. Tak radšej ironovú sekírku. Tuto hore by malo byť tiež niečo. A nič také zaujímavé. Teraz budem musieť dávať bacha, lebo zase ma ten zostrelí. Čo to zase bú? No. Tak. Hop. V popisku kanály budete mať odkaz na Manu oficiálny, čo je moja kamarátka. Takže tak. Je to super youtuberka, natáča Hearthstone a Minecraft. Ďalej, na tomto kanáli začne veľa nových sérií. Plánujem aj sériu s bratrancom. A tak. Plánujem aj survival games. A tak ďalej, a tak ďalej. Takže nejak... Ja obehávam všetky ostrovy, keď si to tak vezmem, a henty dva sa tam asi zabijú za chvíľu. Ma jeden z nich odstrelil, ako ma už skoro na začiatku hry odstrelil. Tak. Konečne som celý zlatý a ironový. Takže už nie sme taká ľahká korisť. Čo to je? To je Somar, on sa odpojil, nie. Či jeho zabil? No poď, baby. Come on, baby, come on. Nachytaj moje gule. No chytaj ich. Ha. Dokeľu. Vieš čo, kašuj na to, nechytaj. Rýchlo čestka. To tu fakt už nie... Ty si ale. Ty kulíšek malý. Ne. No. Teraz som tam blbec, že kto vyhral. Tak on vyhral, ale ja som dostal za asistencie nejaké. A keď nám táto hra ako keby vyšla, tak môžeme ísť ešte na ďalšiu. Ja to zatiaľ stopnem a keď sa to načíta, tak sa vám ozvem.
Takže som späť a načítala sa nám arena a sme tu dvaja, to je tá pre dvoch, takže zabijem tohto debilka, čo je so mňou. Nie, nebuguj, prosím. No tak, prepačte, mňa to zabil. Ozvem sa, keď budeme ďalšie. Takže vítajte v ďalšej arény a prepačte, že ma to zabilo predtým skôr, ale nejaké bugy som mal, takže dúfam, že teraz ma to nebugne. A tak. No. Hráme dvaja proti dvom, takže dúfam, že mi to vyjde. Tak, zabalím si vajcia z vajca, či gule, či čo to je. A za chvíľu po mne vyštartuje, už to vidím. Tak, ja sa tu schovám. Nie schovám, ale pôjdem si pre veci. Ak sú tu nejaké silnejšie, veľa čestiek je tu, takže zoberieme veci, ktorými by ma mohol zabiť. Drevený meč, lebo iné tu ani nie sú. Jedlo si zoberiem. Koláč. Ja potrebujem cobblestone, tie boli túto. Takže ja si zoberiem cobblestone predtým. Zlatý meč, ten si zoberiem určite. A to bude asi všetko. Ježiš, ja som kus somára. Tak a ideme bojovať. Takže... Čo? Ježiši, ja som spadol. No, takže tuto by som to už ukončil. Takže pokiaľ sa toto video páčilo, nezabudnite zanechať like, popírať odber, ja sa s vami učím. A čau, čau, čau.